ja ako investor investujem, o 3 roky sa to postaví a potom sa mi vrátia peniaze. Čiže je to nie na pravidelný príjem, ale na taký flip. Momentálne Bratislava zažíva jeden z najhorších rokov, čo sa týka dokončených bytov. Urbanizácia tú Bratislavu zachraňuje, alebo tie krajské mestá, alebo čiže krajské mestá a Tatry. Alebo niečo, čo má reálnu hodnotu 500 000 eur v Dubaji. Tak čo by si vybral? Vítajte pri ďalšom pokračovaní HG Talks. Tentokrát sa budeme venovať investovaniu do nehnuteľností. Či je lepšie investovať na Slovensku alebo v Čechách napríklad, aj v kontexte teda nejakých politických, spoločenských, demografických kríz, ktorých sa možno dneska Slovensko a v princípe možno aj Česko v nejakej miere nachádza. Som veľmi rád, že pozvanie prijal Tomáš Cár z Crowberry. Ahoj Tomáš. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Tu je možno podstatné povedať, že ty si vlastne prvý hosť histórie HG Talks, ktorý tu je druhýkrát. Takže, a teda jednak si tu druhýkrát, ale prvýkrát si tu bol, teda si zastupoval inú spoločnosť, pracoval si v 360 banke a teraz si v Crowberry. K tomu sa dostaneme za chvíľku, ale to, čo sa nezmenilo, okrem teda tvojho dobrého stále vizuálu a dobrej nálady, tak je to, že sa stále venuješ nehnuteľnostiam, si odborník na nehnuteľnosti a javí sa nám všetkým, že ty si vlastne ten hlavný povolaný, ktorý by nám mohol na tieto otázky odpovedať, aj vzhľadom na to, že Crowberry sa teda venuje prepájaniu dopytu a ponuky pri investovaní do nehnuteľností, aj čo sa týka nehnuteľností v Čechách, a to sme teda v nejakej miere asi viacerí zaregistrovali, takže ešte raz vítaj Tomáš, a som rád, že si tu. A môžeme rovno do toho vhupnúť, hej, lebo Crowberry má každý tak keby zjednodušené, že to sú tí, ktorí prepájajú nie nehnuteľnosti, ale nejaké úspešné, hlavne slovenské projekty. Stačí pomenovať Jim Beam, alebo Isadora, alebo Ekokapsula, že to je ten projekt, kde ten potenciálny investor, ak hľadá nejakú investíciu, v ktorej môže zarobiť nejaký násobok, tak práve Crowberry môže byť ten prostredník, ktorý takéto niečo vie sprostredkovať a v zásade ten investor sa teoreticky za nejakých určitých okolností, samozrejme, že ten projekt musí byť úspešný, tak ale môže sa dopracovať nejakým x násobkom toho, čo do toho investoval. Ale nehnuteľnosti tam do toho nespadajú, lebo ja teda vnímam nehnuteľnosti a asi všetci ako konzervatívna investícia, tak prečo sa Crowberry rozhodlo ísť cestou sprostredkovania nehnuteľnostných projektov? Ďakujem za pozvanie ešte raz a ďakujem aj za oslovenie na túto tému. Ako si povedal, venujem sa jej už dlhé roky a rád sa podelím aj s vašimi divákmi, poslucháčmi. Takže na tvoju otázku, Crowberry má už 10-ročnú históriu, kedy sprostredkúva kapitál od investorov do firiem. A áno, tá prvotná myšlienka bola investovať do firiem a zarábať na ich úspechu. Ako si prirodzene prišla následne aj myšlienka začať investovať aj do nehnuteľností. Nie nutne do stojacich nehnuteľností, ale napríklad do výstavby týchto nehnuteľností. Tým pádom skracuje sa ten investičný cyklus alebo horizont pre našich investorov. A musím povedať, že za tú 10-ročnú históriu Crowberry, tak tie nehnuteľnosti majú svoju stopu posledných 5 rokov. A za týchto posledných 5 rokov sa podarilo narejzovať vyše 43 miliónov eur prostredníctvom či už platformy alebo aj fondu. Nakoľko my máme jeden CB Property Investors FKI fond založený v Čechách, ktorý je uzavretý podielový fond. FKIčko vyhráva posledné 2-3 roky rebríčky, čo sa týka výkonnosti a investuje do komerčných nehnuteľností, predovšetkým v Čechách. A zvyšný objem teda tej investície z tých 43 miliónov sa teda preinvestoval za posledných 5 rokov a akceleroval predovšetkým v minulom roku 2025, kedy sme len na samotnej platforme v Čechách a na Slovensku preinvestovali 20 miliónov eur. To znamená, môžeš si predstaviť jednotlivých investorov, ktorých oslovil nejaký produkt, tých produktov tam máme veľa, či od logistickej haly stojacej, alebo retail parkov so najväčším developerom slovenským v Československu, respektíve rezidenčnú výstavbu. Takže to sú typické produkty, ktoré ponúkame pre našich investorov. A keď si sa pýtal na nejaké rozdiely medzi
Českom. K tomu sa dostanem, ale že mňa skôr ešte teraz zaujímalo, prišiel si z 365 banky, ak môžem, a ak si spomínaš, tak tá naša diskusia asi pred 2 rokmi v tom podcaste bola o tom, že lebo sú rôzne oportunity pre investorov na tom trhu a 365 banka, alebo vôbec ten ekosystém, ktorý ponúka 365 banka a iné banky, že máme správcovskú spoločnosť a máme ten verejný špeciálny fond nehnuteľností, ktorý je určený retailovým investorom alebo teda predovšetkým, tak má nejaké svoje obmedzenia, že tam akože ten investor nemôže očakávať nejaké horibilné výnosy, ale je to akože niečo za niečo, k tomu sa za chvíľku dostaneme, ale že v tom Crowberry, ty si spomenul takú zaujímavú myšlienku, alebo teda tú ukážku toho, že asi ako do čoho investujete, a to je to, že v tej výstavbe. Pri tom fonde ja rozumiem, že povedzme máme túto budovu, zobere si ju fond do vlastníctva alebo do správy a teraz sú z toho nejaké príjmy a o tie príjmy sa rozdeľuje so svojimi investormi, ale ten váš business model v Crowberry, teda rozumiem, je, a kľudne si môžeme pomenovať nejaké konkrétne príklady, viem, že minimálne jeden je pri železničnej stanici Nové Mesto, že teda ja ako investor investujem, o 3 roky sa to postaví a potom sa mi vrátia peniaze. Čiže je to nie na pravidelný príjem, ale na taký flip, to môžeme nazvať? Áno, dobre si to nejak zakategorizoval. Ak by som sa zameral teda na investovanie do nehnuteľností cez Crowberry, tak ideme predovšetkým na ten kratší investičný horizont 2 až 4 roky, kedy investor môže dať svoje peniaze. Minimálna investícia je typicky môže byť od 1,000 do 5,000 eur podľa teda typu aj investície a podieľa sa na tom developmente nehnuteľnosti. V princípe tam poznáme dve rôzne formy vstupu do tejto investície. Buď sa stávaš ako investor spolumajiteľom tohto developerského projektu, tzv. Equita, a podieľaš sa potom na úspechu toho developerského projektu, toho jedného konkrétneho projektu. Ty si spomenul konkrétne Park Zátišie, ktoré staviame s developerom Atrios, a tam naozaj tí naši investori viac menej navnímavajú celý príbeh tohto developmentu. To znamená, ako dlho sa developer boril s povoleniami, následne ako sa mu podarilo nejaký predpredaj na tých bytoch, respektíve získanie bankového financovania. To sú všetko nutné milníky, ktorý každý developer musí absolvovať, aby ten exit bol úspešný. A toto vlastne všetko ten investor sa rozhodne absolvovať spolu s tým developerom, keďže sedí v pomyslenom ako keby za volantom, hej. Takže prostredníctvom Crowberry investície. To je trošku niečo iné v porovnaní s fondom, keďže do fondu len dá peniaze a viac menej sa nestará. Tam fond, presne ako si povedal, má nejakú profesionálnu správu, diverzifikuje a viac menej toto ten investor nemusí riešiť. Áno, ale správny poznatok a správny rozdiel je ten, že pri tom fonde si za to človek zaplatí, za ten svoj komfort, že nemusí nič riešiť a dostáva 2 až 4% v hrubom. Ak mu to stačí, tak je spokojný. Hrubom je nad infláciou, alebo že čo to? Hrubom to je hrubý výnos, ešte sa musí zdaniť. Okay. Ešte sa musí zdaniť. V porovnaní s investovaním do developmentu, napríklad týchto rezidenčných projektov, kde investor zarába práve na tej developerskej fáze, na tej developerskej marži a tam sa kľudne bavíme o dvojcifernom výnose, ale teda znáša tam aj patrične väčšie riziko minimálne v tom, že je to koncentrované v jednom projekte a tým pádom on ako zodpovedný investor by sa mal správne rozhodnúť na základe transparentných dát, ktoré mu poskytujeme, že proste všetky fakty nahovárajú, že ten projekt by mal byť úspešný a možno sa aj dostaneme neskôr k nejakým predpokladom Bratislavy. Povedal, že áno, dostaneme sa, že dvojciferné, tak ja predpokladám, nech to máme porovnateľné s tým, čo si povedal, že máme teda štandardný špeciálny verejný fond nehnuteľností, ktoré štandardne sa poskytujú v štandardných finančných domoch na Slovensku, čo má obrovské svoje výhody, ktorým možno za chvíľku pomenujem, aby to bolo možno aj dopovedané. A potom na druhej strane je ten developerský projekt alebo investovanie do nehnuteľností spôsobom, ktorý vy sprostredkovávate, kde sa môžu získať dvojciferné. A teraz asi ja predpokladám, že 10 až 20, hej, že nie...
Áno. 80 až 90? Nie, bavíme sa v tých horných desiatkách. OK. A teraz, že moja obľúbená taká floskulka, že pre benefit poslucháča, lebo ty si to pekne zaramcoval, že mám tú istotu, alebo neviem, však presne ťa parafrazujúc v prípade investovania do štandardných nehnuteľnostných fondov pre retailového investora, presne, lebo tam je regulácia, ktorá... Človek sa to zaplatí, hej, platí tej správcovskej spoločnosti a tá správcovská spoločnosť má ten náklad v zásade právo na ňo, pretože podlieha nejaké regulácia, tá regulácia niečo stojí. Napríklad, ja neviem, že keď chce zriadiť nejaké, alebo nakúpiť nejakú nehnuteľnosť do toho fondu a tá nehnuteľnosť sa viaže s vecným bremenom, tak to musí odsúhlasiť depozitár, čiže tam nejaká osoba v pozadí, ktorá na to dozerá. Alebo myslím, že sme sa bavili aj o tom, že tieto fondy nehnuteľnosti musia mať nejakú určitú finančnú rezervu. Myslím, že to je 10%, hej, tak to je zo zákona o kolektívnom investovaní, tak, lebo v prípade, ak by došla nejaká situácia, ako boli nedávne udalosti, čo sa týka tých čiernych labutí, tak aby to tá správcovská spoločnosť zvládla, ak by to šiel teda nejaký hon na tú inštitúciu, že chcú ľudia tie vklady späť a tak ďalej. Lebo nás sa klienti často pýtajú, že chodia k nám, chcem robiť nejaký projekt nehnuteľnostný, hej, že chcem fond, alebo chcem, ja neviem, crowdfunding, alebo chcem mať iba nejakú spoločnosť pre nás 5 kamarátov, ktorí si chceme nejako skumulovať ten kapitál. A to, čo vy reprezentujete, a tých možností je viacej, regulačných, daňových, a to našou úlohou je v nejakej miere, akože nie v nejakej miere, ale ukázať tomu klientovi tú cestu, že a to niečo za niečo. Že vy spadáte do inej regulácie, ako spadá ten nehnuteľnostný fond. Ako už naznačuje to spojenie nehnuteľnostný fond, tak on spadá do fondovej regulácie a vy spadáte do tzv. Crowdfundingovej regulácie. Čiže vašou úlohou je prepájať, hej, že to je ako keby tá iná tá funkcionalita. A vy prepájate teda aj na Slovensku, aj v Čechách a plus v Čechách máte ešte aj nehnuteľnostný fond, ktorý je FKIčko, ako si spomínal. FKIčko znamená, že fond kvalifikovaných investorov, čiže nie retail, ale niekto v Čechách, to tuším od 1 000 000 korún českých sa tam môže investovať. Takže toľko ako keby k tomu. A teraz prichádza tá chvíľa, hej, že máte ten projekt Zátišie, ktorý sa javí byť zaujímavý, pretože je to na frekventovanom mieste, kde viacerí developeri sa teraz snažia oživiť tú oblasť, ktorá sa teda javí, že má veľký potenciál. Tak tam sa bavíme o akých percentách? Vieš to prosím povedať ešte raz? Zhruba pri tomto konkrétnom developmente cielime na 12-13%. To je čo, že ročne? Ročne, hej? Čiže keď hovoríš, že 2 až 3 ročnej investícii. V poriadku, ale hovoril si, že teda áno, je to za niečo a to niečo je, že ten investor vlastne zdieľa ten osud tej celej výstavby, čiže ak by, nedaj Bože, začali letieť drony, tak teda to asi bude mať nejaký negatívny dopad na tú, ale za behu normálnych okolností, že sa to postaví, že sa to predá, tak ten výnos je veľmi, veľmi atraktívny, bez pochyby. Čiže to je ako keby ten rozdiel oproti tomu nehnuteľnostnému fondu, kde teda to percento je významne nižšie, pretože on už vstupuje ten investor do niečoho, čo je usadené a zároveň tam je tá regulácia, ktorá by mala v nejakej miere chrániť ako keby pred diverzifikované to je, tak to je lepšie povedané, lebo tam tá diverzifikácia je dôležitá, kdežto tuto vlastne investuje do jedného konkrétneho aktíva, tak je to asi správne dopovedať. Tak to sú veľmi, veľmi zaujímavé čísla. A v Čechách sa to asi ako pohybuje? Že keď máme porovnávať Slovensko a Česko, tak keď si má ten slovenský investor vybrať, tak kam ísť? Podnikanie na Slovensku je výzvou. Má však viac výhod, než si myslíte. Ukážeme vám, ako využiť Slovensko pre efektívnejšie a bezpečnejšie podnikanie alebo investovanie. Príďte na našu konferenciu Prečo a ako zostať na Slovensku. Super Early Bird zľava platí len pre prvých 100 zakúpených lístkov. Viac informácií nájdete na highgate.sk. Ešte by som len trošku upresnil, že áno, pri fonde je regulácia, ale nerad by som, možno že aj pre, ako si povedal, benefit poslucháča, navodil tú atmosféru, že regulácia rovná sa nejaká garancia. To určite nie. Aj regulovaný subjekt vie doručiť významne negatívny výnos, a boli sme toho svedkom, čo sa týka fondu v posledných rokoch na Slovensku. Takže to bola prvá poznámka. A tá druhá poznámka, možno, že pre také úplne nejaké plastické zobrazenie rozdielu medzi investovaním cez Crowdberry a do fondu, tak ja som používal taký jeden celkom také prirovnanie, ktoré sa pokúsim teraz nejako opísať. Predstav si investora
alebo teda áno, investora a chceš zainvestovať cez fond, to som prirovnal, že je človek, ktorý chce ísť začať objavovať krajiny a ide na nejaký zájazd a vyberie si autobus plný turistov, hej. Takže v prvom rade treba povedať, že super, že si sa vybral niekam, že si nezostal doma pozerať telku, že si sa rozhodol investovať, lebo keď ostávaš doma, pozeráš telku, nezarábaš, proste inflácia ti žere peniaze. Ale v princípe si jeden z 50 v autobuse, hej, a dostávaš tam servis, musia sa tam platiť 2 šoféri na zájazde a možno, že platíš aj za niečo, čo nechceš vidieť, lebo proste sa ide pozerať nejaká kaplnka a zrovna o tu nemáš záujem. Naopak, cez Crowdberry ideš do konkrétneho projektu, to znamená, že ty sa stretneš osobne s tým vlastníkom, predstav si, že ide autobus plný turistov a tu si sadneš do nejakého auta, kabrioletu k vlastníkovi a ten ťa prevedie proste nejakým svojím príbehom, staneš sa vlastne vyslovene jeho fanúšikom, hej, a riešiš presne tie veci, akože nie úplne, ale v princípe tou svojou investíciou riešiš tie presne každodenné problémy toho konkrétneho jedného projektu. A teda na to, aby stávaš sa zároveň ambasádorom toho projektu. Hej. Napríklad konkrétne pri Parku Zátišie my sme, alebo teda developer robil guláš, hej, a boli tam pozvaní aj Crowdberry investori. Pozvali sme ich na prehliadku toho sajtu, kde už bola vykopaná 11-metrová jama. Jednoducho stávajú sa fanúšikmi toho developerského projektu. Niektorí si dokonca tam kupujú aj byt, rozprávajú o tom vo svojom okolí. Takže toto je proste iný príbeh. Hej. Nepoznám nejakého investora vo fonde, ktorý by sa stal až takýmto fanúšikom nejakého konkrétneho obchodného domu alebo niečo. Takže to je niečo, ale áno, to je pravda, že na tom investorovi v Crowdberry je už potom trošku tá väčšia zodpovednosť, že on si musí vyberať sám tie projekty a sám si musí diverzifikovať tie produkty. Takže toto je trošku... A to je veľmi pekná paralela, lebo hej, presne, že idem tým autobusom, mám tam 10 tých pamiatok a áno, fond špeciálnych nehnuteľností, keď sa o ňom stále bavíme a na ňo sa zameriavame, tak ak sa nemýlim, minimálne akože jedna nehnuteľnosť môže byť maximálne 20% hodnoty jeho aktív, čiže to znamená, že tam musí byť viac tých kaplniek, ktoré si musíte pozrieť v tom autobuse. A zasa v tom crowdfundingu si ja musím vybrať tú jednu, čo je super z hľadiska toho, ak tam nie je informačná asymetria, že to viem posúdiť. Lebo tú kaplnku asi viem posúdiť, či sa mi páči alebo nepáči. Otázka je, že či viem dobre posúdiť, že či tam, ja neviem, stavia sa niekde niečo na nejakom skalnatom útese a teraz, že či ten developer, ktorý to stavia, akože urobil si dostatočnú domácu úlohu, že sa mi to nepreťahne o 10 rokov tá výstavba, čo sa teda už aj stalo, keď sme sa bavili o tom, že sa niečo deje na Slovensku. Takže je tam prirodzene vyššie riziko, lebo sa vlastne sústreďujeme na jedno aktívum, ktoré musí uspieť na to, aby som dostal tie peniaze. Ale za to mám významne vyšší výnos, takže je to niečo za niečo. Čiže mohli by sme to možno uzavrieť, že neexistuje ako keby 40 alebo 20% výnos bez nejakého zvýšeného rizika. Hej, že ak teda chcem takéto výnosy dvojciferné, tak prirodzene musím chápať a rozumieť tomu, že to má aj potenciálne nejaké svoje B. Takže to je podľa mňa akože fér povedať a ďakujem. A teraz, že poďme Slovensko-Česko, vy máte veľa tých českých projektov a čiže keby, však vy nemôžete úplne nevyhnutne teraz poskytovať nejaké investičné poradenstvo, ale že cítite, že Slovensko je lepšie z hľadiska možno toho yieldu ako Česko, lebo tam je väčšia konkurencia, alebo že keď je slovenský investor, že kam by si asi mal chcieť investovať tie svoje peniaze? Určite podľa mňa odpoveď diverzifikovať, čiže aj. A my sme aj vo svojej podstate československá platforma, áno, čiže ponúkame investičné príležitosti v Československu pre československých investorov. Zatiaľ väčšina investorov je zo Slovenska, niečo vyše 70% je Slovákov. Máme avšak prirodzenú snahu posilniť tú českú nohu, aby sa nám nabaľovalo viacej aj investorov v Čechách, nakoľko je treba povedať, že predsa je to početnejší národ, je to bohatší národ, takže je tam väčší potenciál z tohto hľadiska. A čo sa týka investičných príležitostí, tak určite Česko a Slovensko sú rozličné trhy. Česko napríklad posledný rok 2025 zaznamenali rekordný objem transakcií na poli komerčných nehnuteľností. Slováci takisto mali
veľmi dobré číslo cez 1 miliardu, Češi mali okolo 4 miliard, ale opäť je to tam ukážka, že aj tá dynamika, aj ten objem v Čechách je teda hovorí sa, že trh je teda aj hlbší, teda väčší objem, aj likvidnejší. Takže z tohto pohľadu je aj väčší záujem inštitucionálnych a zahraničných investorov o český trh, ale teda musia si priplatiť. Hej. To znamená, že tie yieldy sú nižšie. Nechcem ísť úplne do detailov, ale v princípe musia si viacej zaplatiť fondy, tým pádom im menej vynášajú. Hej. Napríklad nejaký shopping alebo prime office, kancelárska budova okolo 5%, na Slovensku je zhruba tá prémia okolo 1%, čiže na Slovensku zarábajú za porovnateľnú budovu, ale teda za to, že je to na Slovensku 6%. Čiže a opäť, ako aj z predošlej debaty, čím vyšší výnos, tým aj vyššie riziko. Takže Slovensko je rizikovejšie. V porovnaní s Čechmi áno. Dobre, a nás sa veľa klientov pýta, prirodzene však investujú cez vás, však aj v veľa veciach spolupracujeme, takže je tam tá interakcia, ale že čo, a možno takto si to odbiem teraz, že veľa klientov sa nás pýta, povedzme v prípade tých českých projektov, že myslím, že mali ste jeden projekt, teraz prednedávnom sa ma to jeden klient pýtal, okolo Českých Budějovic, tam niekde, teraz neviem, či to bol, asi to bol nejaký logistický park alebo niečo, ale že či tam majú investovať ako fyzické osoby alebo právnické osoby, hej. A tam aj odpoveď, aby som si teraz odbil všetkých klientov, aby nemuseli za to platiť, tak bola, že dobre, že ale aký je z toho príjem, tak poďme si to možno rozmieť, že ja keď teraz investujem do tohto pomyselného projektu v Čechách a kľudne si vyber nejaký, lebo toto si len pamätám, že bola tento projekt, tak čo od toho môžem očakávať? Nejaký úrokový výnos, dividendový výnos, alebo to niekde niekomu predám raz, alebo že čo je to za príjem? Môžem konkretizovať jednu investičnú príležitosť. Investori cez našu platformu mohli zainvestovať do logistickej haly pri Prahe v Kladne, čiže to je také širšie okolie Prahy a je treba povedať, že momentálne je trh takýchto logistických nehnuteľností považovaný za kritickú infraštruktúru. Obsluha e-shopov je kľúčová v dnešnej dobe. Hej, viete vlastne zásobovať Prahu z tejto oblasti a v dnešnej dobe naozaj veľmi veľa vecí je riešené proste takýmto zásobovaním a tam je potom kľúčová tá vzdialenosť. Čiže do pol hodiny, keď viete sa dostať do Prahy, je to super. A momentálne o tento segment je aj najväčší záujem medzi inštitucionálnymi investormi. V minulom roku bol jeden obrovský deal, keď americký fond kupoval portfólio industriálno-logistických hál v Československu okolo 400 miliónov eur. Takže toto je unikátna príležitosť pre Jožka Mrkvičku so svojimi 4 000 vlastne vlastniť tú jednu tehlu v takejto hale. Čiže ho bude vlastniť? Či sa stáva čo spolumajiteľom nejakej firmy, ktorá ju operuje? Áno, ktorá vlastní tú nehnuteľnosť. A aký je jeho príjem? Čo z toho má? Opäť, pri Crowdberry je úžasné to, že vieme tam kreovať ten deal a konkrétne podľa požiadaviek. Konkrétne môže byť príjem aj z nejakej dividendy, ktorá vyplýva z nájomného, ktorý platia tam nájomci, pretože to je stojaca hala, plne obsadená a vie posúvať určitú časť príjmu aj tým vlastníkom. A samozrejme tá hra, ten investičný case, ktorý budujeme na platforme Crowdberry, konkrétne aj s týmto developerom Lockport, je vybudovať sieť viacerých logistických hál a potom ju presne v portfóliu predať nejakému väčšiemu fondu o 3-4 roky a tým pádom investor teda priebežne zarába na vlastnení tej haly nejaký dividendový, dajme tomu 3% yield, ale má vidinu, že sa to raz predá a bude mať kapitálový zisk. A teraz to poďme premeniť, aby som teda uspokojil tých divákov z hľadiska zdanenia. Čiže prvá možnosť je dividendový yield, stávam sa vlastníkom a môžem sa prirodzene rozhodnúť, že či tam vstúpim asi ako fyzická osoba, právnická osoba, že tam asi nie je obmedzenie. A teraz, že ak tam vstúpim ako fyzická osoba a vypláca mi česká spoločnosť, ktorá operuje tento logistický park, tú dividendu, že tak to asi je, tak predpokladám, že je tam 15% zrážková daň v Čechách. A ja som teda fyzická osoba, tuto už nič nedodaňujem. Čiže tá dividenda ma stojí 15% a to je moje celkové zdanenie ako fyzické osoby. Pokiaľ by som na to vstupoval ako právnická osoba, slovenská SROčka, tak teda
Predpokladám, že ten investor má menší podiel ako 10% v tej českej spoločnosti, čiže mám opäť 15% zrážkovú daň, dojde to do tej mojej SROčky a odo mňa z SROčky ku mne ako fyzické osobe to ďalších 7%. Čiže takto, keď sa na to pozriem, čisto iba cez ten dividendový yield, tak lepšie vychádza investovať priamo. A teraz čisto z daňového hľadiska iba ako fyzická osoba. Iná vec je ochrana majetku, to sú separátne témy, že či je lepšie jedno alebo druhé. A potom hovorí, že teda eventuálne príde niekto, ktorý to raz kúpi a ja budem mať z toho kapitálový zisk. A teraz tá otázka je, že môžem si ja tú dividendu nevyplatiť, a teraz nemyslím reinvestovať, ale že sa to tam preúčtuje na nejaký nerozdelený zisk a tým pádom, keď to raz bude niekto niekedy kupovať, tak tá hodnota toho môjho podielu vlastne bude navýšená o tie nevyplatené dividendy? Zachádzame trošku do už takých odbornejších daňových tém, kde si už... Nie, ale že to je tá otázka, lebo potom, tak ľudia nemusíš na to odpovedať, lebo však to závisí od konkrétneho projektu, len ja chcem tým povedať, že či fyzická alebo právnická osoba nezávisí nevyhnutne v tomto konkrétnom projekte iba od toho, že či iba na základe tých dividend, že 15% alebo 15 po 7% zdanenie, ale závisí od toho, že ako budem eventuálne zdaňovať ten kapitálový zisk. Lebo ako zdaňujem ako SROčka, tak mám 10, 20 alebo 24% daň, ako klasickú korporátnu, plus 7% daň z dividend. Alebo keď to budem predávať ako fyzická osoba, tak tam mám tých 45% potenciálny, čo máme ponovom na Slovensku, ten daň z kapitálových ziskov, že mám 35% daň plus 16% zdravotný odvod, čo je spolu nejakých 45%. Čiže toto, keď sa a to, teraz vlastne to nesmerujem na teba, ale na tých divákov, že keď sa ma pýtate, tak tuto máte odpoveď a plato si môžete sa rozhodnúť. Ale aby som ťa, že vrátil späť do tej diskusie. Mám na to ešte, ale... Hej, kľudne, ale že moja otázka, lebo už sa nám kráti čas, dobre, čiže Česko si veľmi pekne, a sa mi to strašne ľúbilo, že teda má nižší yield, lebo je to bezpečnejšie, takže a Slovensko má tým pádom vyšší yield, teda, ale tým, že ste vstúpili do toho slovenského segmentu a máte projekt minimálne zátišie, tak veríte, že na Slovensku teda bude čo predávať stále, hej? Že napriek tomu, že... Lebo ja mám takú veľmi peknú štatistiku, ja som si to teda, dovolím som si to zaznamenať, lebo by som to možno zabudol. Ja milujem demografiu, že to je moja obľúbená veda, no akože je to oblasť, ktorej sa z času na čas akože nazriem. A už sú nové čísla, nejaké odhady, že koľko detí sa narodí na Slovensku v roku 2026 a vyzerá to zatiaľ, že teda to bude 39 000 detí, čo teda ti asi nič nehovorí toto číslo, ale pre porovnanie 21 pred pár rokmi to bolo, že 56 000, hej, že to je, teraz by som sa nepoplietol, jak jeden minister zdravotníctva, neviem, či si to zaregistroval, že on mal nejaké percentá a to tam poplietol. A nemôžem povedať, z aké krajiny, lebo tam chceme v lete ísť, tak aby nás tam pustili. Ale je to nejakých 30% plus minus, že za taký krátky čas, že proste ten drop demografický je že neuveriteľný. Že stále vidíme priestor minimálne v Bratislave, že toto sa oplatí, lebo je urbanizácia a tak ďalej. Určite chcem zareagovať. Ešte by som zareagoval na tie daňové veci. Na našej web stránke máme veľmi dobrý blog, kde identifikujeme všetky možné varianty, ako investovať. Tam len chcem povedať to, že nie sme síce daňoví poradcovia, na to veľmi radi proste vieme využiť aj napríklad vaše služby, ale my vlastne máme pre investorov ešte vytvorenú špeciálnu účelovú spoločnosť JSA, ktorá, oni do nej vlastne naskáču a až táto JSAčka je potom vlastníkom určitého podielu v tej danej target SPV. A toto je viac menej nejaký konštrukt, ktorý by mal zabezpečovať optimálnejšie daňové zaťaženie, či pre fyzické osoby, ktoré tam naskáču, alebo právnické osoby. Takže v žiadnom prípade by sme sa nemali baviť o nejakých 30-40% zdaneniach, lebo to potom nedáva zmysel, áno. Hej. A ja len potvrdím, že pri tých dividendách to dáva zmysel to, čo teraz ty povedal, že tam je tá vaša spoločnosť, do ktorej naskakujú tí Slováci, lebo v takom prípade, ak tá má podiel väčší ako 10% v tom projekte, tak sa tým vyhýbame tej českej zrážkovej dani na dividendu a vie to byť efektívnejšie. Dobre, a teda, že čo teda, že urbanizácia tú Bratislavu zachraňuje, alebo tie krajské mestá? Alebo... Áno, je pravda, že teda demografia je na ústupe. Slovensko bude jedna z najrýchlejšie starnúcich krajín v Európskej únie. Európska únia ako taká, dá sa povedať, tiež vymiera. Máme ešte desivejšie príklady z Ázie, Japonsko, Južná Kórea. Takže sú to varovné signály a demografia je presne, ako si povedal, jedna z vied, ktorá sa dá ale veľmi
dobre predpovedať do budúcich rokov, takže určite treba povedať, že bude vyľudnenie podľa štatistik Eurostatu v roku 2050 15 až 20%, ale najmä z vidieka odíde alebo proste zomrie. Hej. A presne ako si povedal, urbanizácia je tá odpoveď, nakoľko na vidieku stále nie sú dobré nejaké pracovné príležitosti, potrebujú ľudia chodiť do školy, zamestnať sa, respektíve zdravotníctvo, tak sťahujú sa do miest, čiže tie krajské mestá tam, čo sa týka napríklad o bytovú výstavbu, stále nemáme obavu. Momentálne Bratislava zažíva jeden z najhorších rokov, čo sa týka dokončených bytov, takisto Slovensko, myslím, že na 9-ročnom minime. Takže teraz je to paradoxne aj najväčšia príležitosť práve participovať na developmente rezidenčných projektov, nakoľko je málo bytov. Hej? A tým pádom, keď developer prežije to povoľovanie, je schopný postaviť, tak v princípe má svoju silu a môže si diktovať cenovku, lebo je taký dopyt po tých bytoch stále. A teda v Bratislave alebo v krajských mestách by aj naďalej mal zostať silný, hej, takýto je predpoklad. To je zaujímavý paradox, hej, že presne, že to úplne odporuje tej základnej, tej myšlienke, že demografia a máme tu, že nedostatok bytov minimálne v tej Bratislave, však nehovoríš to ty iba, hovorí to x ďalších ľudí a hovoria to koniec koncov aj politici, minimálne cez vôbec inštitút nájomného bývania, že takýto inštitút vôbec vzniká, tak len asi možno podporuje, že naozaj tam je kus pravdy, lebo však máme viacerých developerov, klientov, aj investujúcich, alebo teda stavajúcich v krajských mestách, ktorí hovoria stále, že aj keď Slovensko bude mať 3 milióny obyvateľov, čo sa pravdepodobne čoskoro stane, tak proste tá urbanizácia bude v tých krajských, alebo teda v tom hlavnom meste. A teda napríklad, a tam smeruje možno teda moja posledných otázok je, že my máme taký máme nejaký festival, ktorý organizujeme z našej dobrej viery v okrese Snina. A tam je taká obec, že Topola, krásna, nádherná dedinka, že keby si tam mohol kúpiť nejaký domček, do ktorého, a teraz abstrahujeme od toho, že nie sú úplne, cestná sieť nie je úplne ideálna, tak bol by to iba náklad, alebo by to bol investičné aktívum? Inými slovami, vedel by si to o 5 rokov predstaviť, alebo o 10, že by si to niekomu vôbec vedel predať? Hej? Konkrétne na túto otázku by som asi odpovedal, že takýto dom by si človek mal kupovať z presvedčenia. Asi by to skôr mal vnímať ako náklad, nie nejakú investíciu. Ale v Zátiši je to investícia, hej? Zátišie, či ako investícia, či ako na život. Áno, či alebo na život, ale že teda má to tú sekundárnu hodnotu, alebo bude to mať tú sekundárnu hodnotu aj o 50 rokov, kdežto v tej Topoli žiaľ teda asi určite. Je skôr. A tu by som možno, že ešte chcel poukázať možno, že aj na jeden náš projekt. My teraz v Tatrách priamo financujeme development jedného tiež rezidenčného projektu. A tam si myslím, že je veľmi pekne sklbené to, že ponúkame tam nízku zastávanosť, komunitné priestory, komunitnú záhradu, bazén, čiže viac menej vymoženosti také, ktoré si človek za normálnych okolností len pri dome ako užíva, ale proste má byt. Čiže pre mňa je to ideálna kombinácia, že žiješ si ako v rodinnom dome, máš tie vymoženosti, ale potom vysávať musíš len 70 m2 byt, nemusíš sa o celý dom, o strechu starať, takže toto je podľa mňa niečo, čo kľudne môže byť má taký veľký potenciál. Čiže krajské mestá a Tatry. Tatry sú po Bratislave, áno, druhý najsilnejší rezidenčný trh. A posledná otázka odo mňa, možno to je teraz jak v jednej politickej relácii, že áno, nie, ale že kľudne to môžeš rozviesť, že mám 500 000 eur. A rozhodol som sa investovať do nehnuteľnosti a mám na výber dve možnosti. Byt v Bratislave novostavbe, kľudne v tom Zátiši, že môžeme to vybrať, a chata, alebo akokoľvek to nazveme, apartmán v Tatrách, čo spolu tvorí povedzme tých 500 000 eur. Alebo niečo, čo má reálnu hodnotu 500 000 eur v Dubaji. Tak čo by si vybral? Alebo čo by si mal čo by si ty vybral? Opäť, nie je to úplne jednoduchá otázka. Záleží, či už máš nejaký byt, hej. Predpokladám, že máš a teraz hľadaš niečo ďalšie. Za mňa ako je stále lepšie mať niečo bližšie, hej. O Dubaji ja osobne by som uvažoval, až keby, že tu mám nejaké portfólio bytov, hej, a už chcem diverzifikovať Slovensko ako také.
Navyše aj nedávne udalosti nám ukázali, že ani Dubaj nie je nepriestrelný, alebo ako by som povedal, hej, takže aj tam to má svoje rizika. Takže z tohto pohľadu asi by som najprv investoval niekde tu v okolí, ale je to asi aj s celkovým nastavením, ako si povedal, ako sa človek pozerá na Slovensko, a ako veľmi si tu vie predstaviť svoj ďalší život na ďalšie desiatky rokov a podľa mňa takto sa potom bude odvíjať od toho odpoveď. Ja osobne vnímam aj cez tie prekážky a rôzne problémy, ktoré Slovensko má, stále vnímam to, že som Slovák, vnímam pozitíva a chcem prispieť, aby sa tu žilo lepšie. Tým pádom, aby som skôr investoval tu na Slovensku. Ďakujem za takúto pozitívny koniec. Ja by som možno ešte doplnil nakoniec, že my máme veľkú konferenciu, že prečo a ako ostať na Slovensku v novembri tohto roka. S tým, že tam budeme rozoberať také tie praktické podnikateľské, hlavne podnikateľské a investičné témy, ako využívať firemné autá na súkromné použitie, alebo ako si vyťahovať peniaze zo spoločnosti, alebo ako chrániť majetok svoj súkromný a rôzne takéto témy, ktoré sú, si myslím, že nejaké mere evergreenom slovenského podnikateľského prostredia. A budeme to dávať do kontextu toho, že asi ako to je možno v iných krajinách, aby sme tým v nejakej miere aj podporili to, že na Slovensku to nemusí byť nevyhnutne také zlé, ako si to tu častokrát možno ukazujeme, čo samozrejme akože má kus pravdy v sebe, ale je tam veľa veľmi pozitívnych vecí, na ktoré sa možno zabúda, alebo proste sa o nich nevie. Takže budem rád, ak prídeš, takže tá konferencia bude teda v novembri a budeme tam presne takéto veci riešiť, také praktické, podnikateľské, investičné. Za mňa všetko. Ďakujem, Tomáš, že si teda prijal pozvanie a vidíme sa tu ešte možno o 3 roky zasa tretíkrát, akokoľvek. Ďakujem, že si došiel. Ďakujem za pozvanie, bolo mi tu fajn, držím palce s konferenciou. Ďakujeme a ak vás teda tento podcast zaujal, tak budeme veľmi radi, samozrejme, ak teda nás budete odoberať, alebo sa uvidíme na našej konferencii. Ďakujem. Podnikanie na Slovensku je výzvou. Má však viac výhod, než si myslíte. Ukážeme vám, ako využiť Slovensko pre efektívnejšie a bezpečnejšie podnikanie alebo investovanie. Príďte na našu konferenciu Prečo a ako zostať na Slovensku. Super Early Bird zľava platí len pre prvých 100 zakúpených lístkov. Viac informácií nájdete na highgate.sk. Ďakujeme, že ste si vypočuli a pozreli náš ďalší podcast. Verím, že tie informácie boli pre vás hodnotné a ak by vás akékoľvek ďalšie témy z oblasti práva, daní alebo účtovníctva zaujímali, tak máme množstvo ďalších videí a samozrejme budeme radi aj za váš odber.